Ahojte, vítam v dnešnom videu. Už podľa nadpisu môžete usúdiť, čo dnes idem robiť. Pred chvíľou som bola v kúpeľni a objavila som tam zabudnutú farbu na obočie a riasy v odtieni čierna. A povedala som si, wow, idem si to dať teraz na oči, lebo ja mám stále problém s tým, že tie moje riasy sú veľmi svetlé a blond a mám ich dosť dlhé, ale polovicu vôbec nevidieť. A išla som si to už dávať pri zrkadle a potom si hovorím, správ video, možno s tým niekomu pomôžeš, možno sa to tiež niekomu zapáči a možno to nevidia a proste mám content. Podľa toho, čo tu čítam, tak je to značka švédsky opar, Swiss opar a je to napísané, že to je stála trvalá farba. Naozaj raz som si to už aplikovala veľmi dávno, keď som to kúpila a vôbec si nepamätám, či mi tie rasty nafarbilo, alebo ako to vyzeralo a kedy sa to prestalo odfarbovať, bla bla bla. Poďme to teraz celé spolu vyskúšať. Ja som si všetko nechala, nevyhodila som ani návod, čo väčšinou všetko vyhodím a potom som prekvapená. Je tu čierna farba, tu píše, že black, takže áno, krok číslo 1, a potom je tu gel. Pamätám si niečo také, že to bolo ako keby aktivačný gel, hrebienok. A máme tu návod a potom tu mám takéto švédske opary pod oči. Takto si to nalepíte, aby ste sa nezadžabkali. A neviem, či to funguje na princípe vody, že si to navlhčíte a tak sa vám to tam asi, hej. Zabudajte, hygiena na prvom mieste. A ja som oblízala papierik. Drží to tam celkom tak dobre, len cítim, že keď sa hýbem, takže mi to spadne. Dobre, uvidíme. Poďme návod. Zakryjte si pokožku, naneste kvapalinu 1 a potom naneste gel 2. Wow, ale pamätám si, že to nebolo také jednoduché, lebo tu boli presne nejaké časti. Takže v slovenčine už je po novom, že SL. Tu je návod na použitie švédskeho oparu. Obočia riasy pred farbením dôkladne očistíte, to mám zo včera. Pred farbením rias podložte priložené podložky pod riasy na pokožku, fixujte ich pleťovým krémom. Dobre, takže nie slnami. Pomocou vatovej tyčinky naneste tekutinu 1 na riasy alebo obočie. Musia byť dobre navlhčené. Postup 1 zapakujte dvakrát. Spolu nechajte pôsobiť približne minútu. Čím dlhšie bude čas pôsobenia tekutiny číslo 1, tým bude farebný výsledok tmavší. Gel 2 naneste na jednej strane priloženého hrebienka rovnomerne po celom hrebení a navlhčené obočie alebo riasy ním prečešte. Prečesaním je proces farbenia už ukončený. Zvyšný gel okamžite oplachnite a s malým množstvom šampónu alebo mydla umyte. Farba teraz vydrží až niekoľko týždňov. Dobre. Takže postup bude taký, že si skúsim dať farbu na horné riasy, potom na dolné a prečešem gelom. Preto prv na horné, lebo tie dolné nechcem mať extrémne čierne, aby som nevyzerala ako uplakanec a stále rozmýšľam, či chcem mať spodné riasy nafarbené. Spodné riasy mám veľmi dlhé. Niekedy sa mi zdá, že dlhšie ako horné. Dobre, vyskúšame to. Namočila som si špilku do farby a mám si prejsť celé myhalnice niekoľkokrát, aby boli vlhké. Tak, môžeme aj spodné. To radšej nebudem dýchať. Idem česať. Teraz to brutálne vidno, ako to farby. Je to pekné. Je to pekné. Tie riasy samozrejme nie sú zahustené, len sú tmavšie aj dlhšie. Bala som sa spodné, čo to spraví. Možno som to mohla nechať pôsobiť trochu dlhšie tú farbu, ale zase prvýkrát, nechcela som to pokaziť a nechcela som to úplne zničiť. Ako fail videa pozerám celkom rada, ale že by som na sebe chcela robiť faily, to veľmi nie.
A pozrite sa sami, či to vidno. Možno keby som si tie myhalnice ešte vytočila aj vpravo aj vľavo, tak by to bolo lepšie vidno. Zdá sa mi, že tie vpravo sú aj trošku teraz vytočenejšie ako tieto vľavo. Ale myslím si, že vidno rozdiel. Nie je to nejaký strašne silný rozdiel, ale rozdiel tam je. A na to, že to vydrží toľko použití a že to je taká sranda na minútu, sa mi to celkom páči. Povedom si, že aj ten prvýkrát sa mi to páčilo, ale prečo som to potom už ďalej nepoužila, nepamätám si. Teraz ten štetec sa snažím, alebo tú kefku sa snažím očistiť od tej farby a urobíme to isté. Čo teraz budem robiť inak je, že gel dám úplne len tu na kraj hrebeňa, pretože keď som ho dala do stredu, tak vlastne až do stredu sa musíte dostať s gelom, aby ste sa spojili s tou prvou zložkou a aby sa niečo stalo. Takže gel dám viac dopredu a rozmýšľam, či počkáme trošku dlhšie s tou farbou, či bude ten výsledok intenzívnejší. Môžeme skúsiť. Inak cítim, že s tým dosť chodím blízko oka, ale vôbec to nie je nejaké iritujúce, alebo mi to nejako nerobí zle. Neslzia mi oči, ani ma neštípu. Tak, myslím, že to môže byť. Teraz aplikujem ten gel a rozhodla som sa, že takto. Takto len na hrebeň. Úplne hore a s tým, že som dala veľmi málo, pretože aj pri prvom kroku sa mi to vôbec neoplatilo dať až tak veľa. Čo si myslíte, vidíte vôbec rozdiel? Ja vidím, že tie všetky riasy sú tmavšie, ale asi som si predstavovala, že mi to tak nejako zdvihne, oživí oko. Možno to aj urobilo, ale tým, že som to postupne, ten proces robila a prebiehala, tak už si nepamätám, ako som vyzerala na začiatku, možno pri strihaní, keď si pozriem úplne na začiatku a úplne na konci, to bude markantný rozdiel a možno žiadny, neviem. Musím sa na to pozrieť, preto som aj rada, že to celkom točím. A asi viem, prečo som ju tak dlho nepoužívala a prečo som na ňu zabudla, asi to nie je pre mňa. A obočie si viem predstaviť nafarbiť fantasticky, pretože farbí to fakt dobre. A tá čierna nie je taká vyslovene škaredá, výrazná čierna. A majú aj rôzne iné odtiene, pretože viem, že tu v návode písali, že ak máte hnedú farbu, tak postupujte tak a tak. Ja som v podstate chcela tú farbu kúpiť na obočie, hnedú, ale mali len čiernu. Tak som si povedala, že si nafarbím riasy. To si pamätám, vtedy v lete som to takto riešila. Výsledok je taký, ako vidíte, neviem, či to je dobrý výsledok, alebo zlý, alebo taký, ako sa dalo očakávať. Pamätám si, keď som bola raz mladšia, kamoška ma vzala so sebou ku kozmetičke a tá nám farbila tie myhalnice a podľa mňa to dopadlo úplne rovnako, ak nie je tamto horšie. Toto celé trvá minútu, dve. Ja si nemyslím, že to je blbosť. Ale ani, že mi to teda nejako pomohlo a pridalo na kráse, tak neviem. Ak vás takéto podobné videá, kde experimentujem s vecami, čo robím celkom často, nakoľko všetko väčšinou stále na začiatku testujem, zaujímalo, čiže ešte raz, ak vás toto video zaujímalo, určite mi dajte like, nezabudnite pridať komentár a odobrať môj kanál. Ja sa teším na vás na budúce. Ahojte.